Najskôr je pri mikrofóne folklorista Anton Dinka, ktorý si na Trdlofeste v minulosti aj rád zaspieval. Je to stretnutie také, že nedochádzajú sem ľudia, ktorí majú rádi Enon Trdelník, ale je tam dobrá piesnička. No zjedeme sa na Trdlofeste, povypravajú, pospomínajú. Trdelník je tradičný zákusek, ktorý sa nikde inde nepeče a keď sa aj upeče, tak to není trdelník, ale je to jenom nejaký koláč. Vlaňajší ročník Trdlofestu bol posledný raz spojený s pokusom vytvoriť svetový rekord a upiecť maxi trdelník. V tomto roku sa to zmení. Prednosta Mestského úradu v Skalici Anton Bobrík. Je to aj z jednoduchých technických príčin, pretože na to, aby sa upiekol čo najdlhší trdelník, je v prvom rade treba mať trdlo, ktoré je vlastne drevo, na ktoré sa navíja cesto, a to také dĺžky nemáme už vyrobené, museli by sme vyrábať a ďalej by sme museli ešte aj pahrebu, na ktorej sa to vlastne peče. Je to dosť náročné technicky a materiálovo zabezpečiť, čiže museli by sme neustále predĺžovať. Myslíme si, že tento rekord ťažko niekto prekoná, ktorý máme doteraz, takže sme ustúpili od tohoto, ale budeme robiť súťaže kvalite. Budú poštovky trdelníka, bude sa vlastne vyhodnocovať kvalita. No a túto súťaž budú môcť sledovať aj návštevníci Trdlofestu, doplňa organizátorka Jana Koutná, ktorá šéfuje odboru kultúry Skalickej radnice. O tom, že nie je tak jednoduché upiecť dobrý skalický trdelník, sa môžu presvedčiť aj návštevníci Trdlofestu sami, pretože súčasťou programu bude súťaž Upeč si svoj trdelník, kde si môžu dvojčlenné družstvá vlastne vyskúšať, ako sa namotáva cesto na trdlo, takže budú mať možnosť si to sami vyskúšať. No a z toho kultúrneho programu prídu si na svoje jak deti, tak dospelí. Predstaví sa ľudová hudba Pláňava, súbory zo základnej umeleckej školy v Skalici. No a večer sa predstaví Petr Spálený a Buty. Takže do Skalice sa oplatí prísť, lebo Skaličania budú zajtra verejne prezentovať to, čo nikde inde nemajú. Opäť Anton Dinka. Pravý trdelník je Enom 1 a národný umelec doktor Janko Blaho tento nazval, že je to vypečená skalická lakomosť. Musím to vysvetliť, že to je trochu testa, vnútri nic a na vrchu pár orechů. Ale je to ohromný kumšt. To, keď tí tetičky myslili to testo, to muselo sa myslieť z lásku, to muselo byť vypracované, lebo to je tak. Keď to sa špatne uhnete, špatne sa to vykysne a namotá sa na to trdlo, to je kus toho dreva, tak to spadne, sa to rozpráská. Keď je to zase nejak málo nakyslé, tak z toho vznikne enon drgan. Tak tomu říkali tí tetičky a to je vlastne taký koláč nedopečený, ktorý vlastne ani nemôžete požváchať.